inom autobuse preplnenom sa tlačí klapík a tak pani ho tak chce odtlačiť a mimo voľnému prejde po rukou po rozkroku. A on hovorí, prepáčte, nechcela som. On hovorí, nie, viete, ja som šachista. Už keď ste sa dotkli figurky, musíte hrať. Prípadne tretia verzia. Pane, čo sa na mňa tak lepíte? Prepáčte, ja som si myslel, že už začala tlačenica. Alebo, že čo sa práve na mňa tak lepíte? Prepáčte, nemôžem si vyberať. Vybral by som si iné.